Za posledných 6 rokov som strávil približne 2000 hodín cvičení. Keby k tomuto číslu pripočítam aj čas, ktorý som strávil rozmýšľaním či vzdelávaním sa o cvičení, myslím si, že by to bolo skôr 5000 hodín. Preto som sa rozhodol, že je na čase urobiť video, v ktorom dám dokopy všetky veci, ktoré som sa za túto dobu naučil. A snáď tým niekomu pomôžem dosiahnuť svoje ciele rýchlejšie a bez zbytočných chýb, ktoré som robil aj ja. Toto video je rozdelené na kapitoly, aby sa v ňom ľahšie orientovalo, keby si sa k nemu chcel spätne vrátiť kvôli konkrétnej informácii. Preto, ak sa ti bude zdať užitočné, nezabudni si ho uložiť. Strava. V dnešnej dobe je mnoho zdrojov informácií, pokiaľ ide o tréning. No príde mi, že u stravy je toho o niečo menej. Takže tu je 5 bodov, ktoré možno dosť ľudí nechápe úplne správne a robia v nich chyby. Bielkoviny sú preceňované. Každý vie, že svaly rastú vďaka syntéze bielkovín a na tú treba prijať dostatočné množstvo bielkovín. Takže v samotnom ohľade naberania svalov nie sú bielkoviny preceňované, ale množstvo potrebné na maximálny rast preceňované je. Na naberanie svalov totižto nepotrebuješ 2,5 g bielkovín na kilo váhy. Nepotrebuješ ani 2,2 g. Ba dokonca nepotrebuješ ani len 2 g. Vo viacerých štúdiách sa potvrdilo, že už pri 1,6 až 1,8 g bielkovín dosahuješ pravdepodobne maximálny efekt na naberanie svalov. To znamená, že taký 80-kilový človek potrebuje iba 128 až 144 g bielkovín. Samozrejme, že môžeš jesť aj viac, ale nepredpokladaj, že z toho nabereš viacej svalov. Sacharidy sú král. Bielkoviny slúžia na opravu a rast svalov, zatiaľ čo sacharidy slúžia ako najefektívnejší zdroj energie pre naše telo. To samozrejme neznamená, že môžeš do nekonečna pridávať sacharidy a budeš mať z toho nekonečne veľa energie. No pokiaľ chceš mať dostatok energie počas tréningu, v robote či v klasickom živote, sacharidy v tvojej diete nesmú chýbať. Množstvo ale záleží od toho, či chceš chudnúť, priberať alebo si váhu držať. Načasovanie jedál. Možno už si niekedy počul, že každé jedlo musí obsahovať aspoň 40 g bielkovín a že ak chceš mať dobrý tréning, tak musíš presne 90 minút predtým zjesť 103,47 g sacharidov a podobné blúdy. No v skutočnosti na timingu jedál záleží menej, ako sa hovorí. Takisto, pokiaľ budeš mať v priebehu dňa dostatok sacharidov a ideš iba do fitka a nie na dvojhodinový beh, tak množstvo sacharidov pred tréningom nebude hrať takú veľkú rolu. Vláknina a makroživiny sú podceňované. Každý vo fitku si ráta na gram presne, koľko bielkovín dneska zjedol. No už menej ľudí sa pozerá na to, či je ich strava bohatá na vitamíny či minerály alebo vlákninu. Nejdem tu zachádzať do biológie, ale mikroživiny a vláknina napomáhajú správnemu tráveniu, čím aj nepriamo prispievajú naberaniu svalov a regenerácii. Takže tu je tip, ako vedieť, že ich máš dosť. Je to úplne jednoduché. Snaž sa mať v každom jedle nejaké ovocie alebo zeleninu. Toto by ti malo pokryť väčšinu potrieb, čo sa mikroživín týka, bez toho, aby si musel brať nejaké predražené suplementy, ktoré ti sľubujú otočku v živote o 360 stupňov. Asi preto nefungujú. Bulkovanie je vo väčšine prípadov zbytočné. Ako bývalý profi naberač viem, aké ľahké je dostať sa do bodu naivity, kedy si myslíš, že ešte stále priberáš svaly a tie záhyby na bruchu je len voda, ktorá odíde hneď, ako začneš chudnúť. Skrátke a jednoducho. Tuk je signál tvojho tela, že je viac ako treba a že s tou nadbytočnou energiou nemá čo robiť, preto ju začne ukladať. Tvoj surplus 1000 kalórií ti nepomáha naberať svaly, iba ti zhoršuje inzulínovú senzitivitu a trávenie. Takže v konečnom dôsledku dosť možno to naberanie svalov aj spomaluje. Vďaka tomu sa dostaneš do bodu, kedy budeš musieť mesiace chudnúť, aby si zhodil všetok ten tuk a zistil, že si pribral iba 2 kg svalov. Môj hot take je, že dokážeš naberať svaly aj v deficite, ale pokiaľ si chceš byť istý, tak maintenance alebo minimálny surplus sú ideál. Tréning. Dostávame sa k tréningu, kde mám tiež 5 bodov, z čoho niektoré môžu byť trochu kontroverznejšie, ale stojím si za nimi. Neexistuje univerzálne perfektný split. Pokiaľ sa stresuješ nad tým, či máš ten najlepší split, mám pre teba dobrú správu. Pokiaľ ťa baví tvoj tréning a každú partiu cvičíš aspoň raz do týždňa, tak máš ten najlepší split. Tvoje telo nerieši, či cvičíš biceps s chrbtom alebo lítka s prsiami. Jediné, čo ho zaujíma je, či každú partiu cvičíš aspoň raz do týždňa a či tomu svalu dávaš zabrať. Neexistuje najlepší cvik na partiu. Tak ako tvoje telo nerieši výber splitu, tak ho nezaujíma ani to, či cvičíš biceps po stojačky, na stroji, či zavesený na hrazde. Pokiaľ vieš tým cvikom efektívne zapojiť daný sval a vieš pritom pravidelne progresovať, tak je to dobrý cvik. Takže nemusíš každé 3 mesiace obmieniať cviky, aby si sa stále posúval. Netreba cvičiť každú sériu do zlyhania.
Cvičiť do zlyhania je dobrá pomôcka na to, aby si zistil, či cvičíš dostatočne tvrdo. No určite to nie je povinnosťou pri každej sérii. Neodporúčam to hlavne z toho dôvodu, že neskoršie série v tréningu môžu byť kvôli centrálnej únave z predošlých sérií menej efektívne. Najrozumnejšie bude cvičiť väčšinu sérií približne jedno opakovanie do zlyhania. Čím dlhšie cvičíš, tým menej by si mal cvičiť. Nemyslím cvičiť menej ako že sa menej snažiť. Myslím tým cvičiť menej sérií, menej opakovaní a robiť kratšie tréningy. Ako začiatočník nedokážeš pri jednej sérii vyprodukovať taký výkon ako pokročilý. Takže pre začiatočníka nebude problém urobiť 20 sérií za tréning, pretože ani jedna z nich nebude skutočne do zlyhania. Tvoje svaly sa musia adaptovať na tréning. Takže aj keby si chcel, ako začiatočník nedokážeš cvičiť tak tvrdo ako pokročilý. Preto potrebuje pokročilý menej sérií ako začiatočník. Jednoducho dokáže vyprodukovať väčší stimul a viac sa tým unaviť. Teda pokiaľ necvičí takto. Kardio je rovnako dôležité ako silový tréning. Srdce je taktiež sval, dokonca ten najdôležitejší. Aj keď ho nemôžeš napínať na pláži, je dôležité, aby si ho cvičil ako každý iný sval. Preto by si mal robiť aspoň 150 minút kardia týždenne pri strednej intenzite. Pri silovom cvičení normálne taký tep nedosiahneš. Ale pokiaľ máš taký tep už po schodoch do fitka, tak tebe odporúčam aj 250 minút. Dovolím si tvrdiť, že lepšia kondička ti pomôže aj pri silovom tréningu a nepriamo tým zlepší aj naberanie svalov. Regenerácia a doplnky. Nie je dôležité len to, či sa rozbiješ vo fitku, ale aj to, či to tvoje telo zvláda regenerovať. Takže tu sú 3 body, ako to docieliť. Ako mať čo najkvalitnejší spánok. Kedysi som mával problém zaspať, no vďaka rutine, ktorú som si osvojil, teraz zvyknem zaspať do 3 minút a ráno sa budím ready do ďalšieho dňa. Moja rutina začína už ráno. A to tak, že prvú hodinu po zobudení nepozerám do žiadnej obrazovky a čo najskôr sa snažím výjsť von, aby som do seba dostal ranný pohyb a slnko. Tieto veci ti zvýšia kortizol, čo je napriek presvedčeniu veľa ľudí dôležitá a dobrá vec. Približne hodinu pred spaním si nasadzam červené okuliare, ktoré pomáhajú tvorbe prirodzeného melatonínu v tele a užívam magnézium bisglycinát. V ideálnom prípade 30 minút pred spaním odkladám telefón a pripravujem sa na spánok. Je to ľahká rutina, ale veľmi mi pomáha zlepšiť si kvalitu spánku. Ako sa vyhnúť zraneniu? V prvých 4 rokoch cvičenia som mal približne 5 zranení, ktoré ma donútili obmedziť cvičenie či na čas úplne prestať. No potom, čo som urobil túto jednu vec, tak sa zranenia obmedzili takmer na nulu a cítim sa lepšie ako hocikedy predtým. Začal som počúvať svoje telo. Ja viem, že to znie veľmi klišé, ale daj mi šancu. To, že sa zraníš, častokrát nie je spôsobené tým, že by si cvičil vyslovene nesprávne, ale tým, že sa chceš stále posúvať. Stále chceš zdvíhať väčšiu váhu, chceš robiť viacej opakovaní a odmietaš skipovať tréningy. A aj keď to znie iba ako disciplína, tak to je presne dôvod, prečo som sa vždy zranil. Odvtedy som ubral série a opakovania, prestal som sa fokusovať na to, či som zdvihol viacej ako minule, ale na to, či som sa dnes cítil lepšie ako minule. A hlavne som obmedzil čas vo fitku. Dokonca sa teraz rozcvičujem o polovicu kratšie ako vtedy. Takže začni počúvať svoje telo a ego nechaj pri dverách. Nemusí byť každý tréning lepší ako minule. Sú doplnky zázračné? A ktoré by som odporúčil? Ako ti názov možno napovedá, doplnky stravy slúžia ako doplnok, nie náhrada stravy. To znamená, že najprv si vyrieš stravu a pokiaľ budeš chcieť ešte to zlepšenie o 5%, tak vtedy začni riešiť doplnky. Hovorím 5%, pretože žiadny doplnok ti nepomôže nabrať 10 kg svalov. Teda skoro žiadny. Tie najzákladnejšie doplnky, ktoré za to stoja sú kreatín, omega-3, magnézium a vitamín D. Existujú aj iné doplnky, nad ktorými sa oplatí rozmýšľať, no to už záleží skôr od osobnej preferencie a prípadného nedostatku danej látky v tele. Preto odporúčam zájsť na krvné testy, kde ti povedia, čoho máš v tele prípadne málo. Alebo veľa. Mentalita. Keďže cvičenie nie je iba o tom ísť do fitka, naložiť si železné kotúče na tyč a húkať s tým ako retardovaný, ale o tom donútiť sa ísť do fitka, naložiť si železné kotúče na tyč a húkať s tým ako retardovaný, tak tu sú 3 za mňa zaujímavé pointy, čo sa týka mentality. Priveľa riešime detaily. Či už ide o cvičenie, stravu, alebo v podstate hocičo v živote, my ľudia radi riešime detaily namiesto toho, aby sme sa pozreli na celý obraz a zhodnotili, čo má a nemá význam robiť. Keď budeš riešiť, pod akým uhlom cvičíš dlhú hlavu tricepsu, ale nebudeš mať vyriešenú stravu a spánok, tak ten triceps veľký proste nikdy nebude. Preto si dobre rozmyslí, čomu venuješ svoj drahocenný čas, či to za to stojí. Konzistencia je 90% úspechu.
Ak by sa ma niekto opýtal, či by som mohol mať tieto výsledky, čo mám skôr ako za 6 rokov cvičenia, tak jednoznačne áno. Za ten čas som urobil veľa vecí, ktoré ma spomalili, či rovno poslali o 5 krokov naspäť. No aj keby som všetko robil správne, musel by som odcvičiť niekoľko rokov na dosiahnutie výsledkov. Je dobré snažiť sa robiť veci správne, ale nemyslí si, že vďaka tomu nebudeš musieť obetovať čas a úsilie. Všetko, čo za to stojí, trvá dlho. Je potrebné mať v živote balans? Môj názor je, že pokiaľ ťa baví vážiť si každý gram ryže, chodiť spať v rovnakom čase každý deň a nerobiť prešlapy, tak je to úplne v poriadku. No pokiaľ cvičíš len, aby si bol zdravý či vo forme, chceš si dať niekedy pivo či burger a byť do rána hore, tak aj to je úplne v poriadku. Každý z nás má iné ciele a nikto by ťa nemal nútiť robiť niečo, čo ťa nebaví. Hlavné je, že robíš niečo pre svoje zdravie. Záver. Snažil som sa v tomto videu zhrnúť tipy, ktoré by boli užitočné pre každého, no nehovoriť o veciach, ktoré sú samozrejme. Takže pokiaľ ti toto video prišlo užitočné, budem veľmi rád, ak ma podporíš vo forme lajku alebo odberu. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau.